Ak aj tvoje nechty vyzerajú po odstránení nejak takto, tak v tom prípade ti dnes ukážem, ako sa to robí správne. V prvom rade budeš potrebovať teplú vodu, do ktorej si zmiešaš jar s olejom. Kľudne môže byť aj kuchynský. Ešte predtým, ako by som si ruky namočila, si zvyknem pomocou pomarančového drievka nechty jemne nadvihnúť a následne aplikovať olejček z vrchu aj zo spodu svojich nechtov. Tento krok je síce voliteľný, ale je pri odstraňovaní veľmi nápomocný. Hlavnou časťou je namáčanie rúk v tejto teplej vode 10 až 15 minút. Ak by sa nechty ani po tejto dobe neuvoľnili, určite to nesilte a netrhajte ich. V tom prípade vodu zohrejte a namáčajte si ruky ešte ďalej. Počas namáčania prstami mykajte a dovolte, aby sa pod nechty dostala voda. Nechty by mali postupne popadať, ale ak by to nešlo, tak im môžete dopomôcť pomarančovým drievkom. Keď sú nechty dole, stačí ich už len vyloviť, usušiť a zbaviť sa zvyšného lepiaceho pásika. A takto očistené nechty stačí už len vrátiť naspäť do krabičky pre ďalšie použitie. Pri dôkladnej starostlivosti je ich životnosť ozaj nesmierne dlhá, preto ich nezabudnite vždy odložiť na svoje miesto. No a takto nejak vyzerajú moje nechty po odstránení, môžete vidieť, že vôbec nie sú zničené a sú pripravené na ďalšie nosenie.